Zdravím vás všetci, moje meno je Radoslav Filip, som štvornásobný majster Slovenska v kulturistike a dnes by som vám chcel predstaviť L-arginin, alebo respektíve arginin AKG od firmy Best Nutrition. Firmu Best Nutrition určite mnoho z vás pozná, jedná sa o slovenských popredných výrobcov a čo ja by som ich chcel vyzdvihnúť, tak majú veľmi výhodné, dostupné ceny. Späť k tomuto produktu, jedná sa o čistý 100% L-arginín. Je to aminokyselina a táto aminokyselina dodávaním do tela spôsobuje tzv. Pump efekt. Pre tých, ktorí nevedia, tak jedná sa o rozšírenie ciev, taktiež lepšie prekrvenie celého organizmu. Tým, že sa vám tie cievy rozšíria, tak majú potom zlepšené príjmanie živín do svalov a taktiež lepšie prekrvenie, ako som nazval. Arginín taktiež posilňuje imunitu a ešte stimuluje uvoľňovanie hladiny ľudského rastového hormónu. Keď máte vyššiu hladinu ľudského rastového hormónu, tak to znamená, že lepšie príjmate bielkoviny, čiže je tam zlepšená syntéza bielkovín a taktiež zrýchlené alebo lepšie odburávanie tukov v organizme. Dávkovanie je 5 gramov ráno, dávkovanie je 5 gramov pred tréningom a u niektorých ešte aj 5 gramov pred spaním. Ja osobne, keďže som sa akože nepomýlil som sa, ja osobne ho dávam 5 gramov ráno, keď vstanem, aby som bol vlastne prekrvený lepšie už hneď z rána, respektíve počas dňa. 5 gramov pred tréningom, po tréningu si dám nejaké 3 gramy a 5 gramov pred spaním. Možno si poviete, že je to dosť, ale tak myslím, že arginínom sa len tak ľahko nepredávkujete a hlavne má to aj pre mňa nejaký vplyv. Ja ho beriem celoročne vlastne, či som v diete alebo vo objemovke. Čiže môžem vám to odporúčať. Pre tých, ktorí začínajú, tak stačí kľudne len pred tým tréningom, aby ste dosiahli lepšie napumpovanie, prekrvenie tých svalov, potom postupne keď tak pridať pred spaním a pred spaním hlavne kvôli tomu uvoľňovaniu toho ľudského rastového hormónu, ktoré som už spomínal. Cena tohto produktu sa momentálne pohybuje v akciách a v akciách 1 plus 1 balenie, kdežto ja som kúpil dve 500 gramové balenia za cenu okolo 40 eur, čo je veľmi výhodná, alebo potom je tam 250 plus 250 gramové balenie za cenu okolo tých 20-21 eur, čo je veľmi výhodné. Takže ešte by som chcel podotknúť, že tieto výrobky alebo celkom momentálne výrobky nakupujem na stránke www.protein.sk kvôli ich dobrým cenám a kvalitným výrobkom, ktoré ponúkajú. Takže vidíme sa s ďalšou recenziou čoskoro a cvičte.